Dovolte, aby som sa na vás obrátil s príbehom, s ktorým som sa obrátil aj na poslancov a predstaviteľov vládnej koalície. Bol taký jeden advokát, obhajca, ktorý si plnil svoje povinnosti a za veľmi zvláštnych okolností bol tento obhajca zadržaný, obvinený a vzatý do väzby. Dobre, nachádzame sa v nejakom procesnom štádiu trestného konania, tak nebudeme toto štádium spochybňovať. Čo ale budeme prvé pochybňovať, pán podpredseda Národnej rady, je to, že s vysokou pravdepodobnosťou bol tento obhajca daný do jednej cely s ľuďmi, ktorí boli postihnutí covidom. A pokračujem ďalej. Tento človek ochorel na covid a začala procedúra, ktorá nemala konca kraja. Domáhala sa manželka obvineného informácií o jeho zdravotnom stave. Na to však vraj potreboval obvinený prítomnosť notára, ktorý by podpísal splnomocnenie, na základe ktorého by dostala jeho manželka informácie. Pán podpredseda Národnej rady, o akej pomste to hovoríte? 4-krát odmietli príslušné orgány možnosť stretnúť sa notárovi s týmto advokátom a dať mu alebo overiť splnomocnenie, ktoré by mu umožnilo poskytovať manželke informácie. Pokračujeme ďalej. Jeho zdravotný stav sa tak zhoršil, že mu bolo treba dať plúcnu ventiláciu. Nikto mu nič nedal, vykašľali sa na neho. A tento obhajca, a nech to meno je známe na celom Slovensku, pán Krivočenko, zomrel, udusil sa. Došlo jedno lakonické stanovisko z Ministerstva spravodlivosti od tu sediacej pani poslankyne, s ktorou sa pravidelne objímate všetci, a povedala, že zomrel, lebo sme nemali plúcnu ventiláciu, ale bolo ich 37. 37 plúcnych ventilácií, stačilo niekde zavolať a doviesť. O akej pomste hovoríte, keď manželke tohto advokáta oznámili smrť obvineného až po 24 hodinách? Ja som nepočul, pán podpredseda Národnej rady, od vás jedno jediné slovo rozhorčenia. Nepočul som nič. Ticho. Lebo to bolo proti Smeru, to bolo vhodné a dobré a to bolo možné. A dnes všetci, keď minister sa rozhodol, že bude možno inak interpretovať právne predpisy, hovoríme o nejakej obrovskej pomste, o nejakom organizovanom puči voči neviem komu. Pán podpredseda, veľmi si želám, a ja verím, že to urobíte, aby ste si vypočuli dnes viaceré vystúpenia ľudí, ktorí boli aktérmi skutočnej pomsty, ale nie ako vykonávateľia pomsty, ale ako obete pomsty. Budete počuť o ľuďoch, ktorí boli zatváraní tak, že ani nevedeli, prečo sú zatvorení. Ja vám nikdy neželám, pán podpredseda, aby ste dostali obvinenie a vy nebudete tušiť, čo v tom obvinení je napísané. Ani nebudete vedieť, ako si máte uplatňovať svoje základné právo na obhajobu. Neželám vám, aby potom niekto toto obvinenie zrušil s konštatovaním, že to obvinenie bolo tak vyfabulované, vymyslené a bez dôkazov, že obvinený nevedel, ako si má uplatniť svoje právo na obhajobu. Ja vám neželám, pán podpredseda, aby sa vám stalo, že budete vo väzbe a zomrie vám otec zo žialu a z nespravodlivosti a príslušné orgány urobia všetko preto, aby tento človek nemohol ísť na pohreb vlastného otca. A tento človek nebol ani karatista, nebol ani boxér, a podľa mňa nevie ani rýchlo bežať. Napriek tomu ho nechali trápiť sa týždeň a plakať na cele. Zdochni, pes. A vy hovoríte o pomste? Že sa rozhodol minister pre Boha pristúpiť k zmene ľudí? Budete počuť o týchto ľuďoch strašné veci. Byť vami, pán podpredseda, veľmi opatrne by som si vypočul tieto slová, pretože zistíte, čo za zvery pracovali na Národnej kriminálnej agentúre. Zistíte veľmi rýchlo, čo za zvery sú stále na špeciálnej prokuratúre. Ja si myslím, že je celkom prirodzené, že ľudia, ktorí sa takto správali, nechali ľudí zomierať, zadusiť sa, možno vlastnými zvratkami, nedopúšťali a neumožňovali týmto ľuďom elementárne prejavy civilizovanosti vo vlastných radoch k vlastným rodičom. Vy to kompenzujete slovom pomstíme sa, ideme sa pomstiť, ideme robiť zle. Viete, pán podpredseda, ak budeme rušiť elementárne pravidlá, že sa môžu meniť funkcionári
na úvod volebného obdobia, potom nemôžeme fungovať. Pripomeniem vám, a vôbec ste tedy nepovedali ani pol slovo, ako ten najlepší a najkrajší prezident policajného zboru, pán Hamran, sa stal prezidentom policajného zboru. Veď on neprešiel cez výborové konanie, cez príslušný výbor. A to bol zákon, ktorý bol schválený na základe tlaku médií a mimovládnych organizácií, že predtým, ako minister vnútra pristúpi k menovaniu šéfa policajného zboru, musí mať odporúčanie takéhoto výboru. On bol tak nemožný a neschopný, že neprešiel cez výborové konanie, a to bolo v čase ich vládnej koalície. Tak sa zmenil zákon a minister ho vymenoval napriamo, bez toho, aby bolo nejaké výberové konanie. Ja som od vás nepočul ani slovo, pán podpredseda. A dnes hovoríte, že akým nechutným spôsobom bol vraj prezident policajného zboru odvolaný, ani mu neprišli poďakovať, ani snáď, čo mu mali urobiť, nastúpených vojakov, mali mu dať vyznamenanie, odchodné 500 000 eur a plakať pri jeho odchode. My vieme, čo robil. A vieme, akým spôsobom bol tento človek ustanovený. Prečo hovoríte o pomste, ak sa rozhodol minister, že nechce s niektorými ľuďmi spolupracovať? Keby sme my takto pristupovali k veciam, tak potom by žiadny funkcionár nebol odvolaný vládou, ktorá skončila 30. septembra, pretože všetci by sme boli bývali aplikovali ustanovenie o tom, že ja som oznamovateľom korupcie, tak nemôžete so mnou pohnúť. Viete, do akých absurdít sa ide? Tie absurdity idú tak ďaleko, že dnes štátny tajomník môže vyhlásiť, že podávam trestné oznámenie ohľadne korupcie a už bude neodvolateľný. Kam sme sa to dostali? Jednoducho pozor na slovo pomsta. My hovoríme o aplikácii právnych predpisov, môžeme na ne mať rozdielne pohľady, ako vidíte, v prípade pána Čurilu súd rozhodol inak. Dobre viete, že ide iba o predbežné rozhodnutie. Ešte budú použité opravné prostriedky, o ktorých sa bude rozhodovať. A je tu celý rad ďalších právnych procedúr, ktoré bude treba aplikovať. Ak nechcete rešpektovať, pán podpredseda, že ministri majú právo si vybrať svojich spolupracovníkov, a v mene politiky nútite vymýšľaním všelijakých nezmyslov, aby títo ľudia tam sedeli na stoličkách. Ako má fungovať systém, keď má mať prezident policajného zboru pod sebou ľudí, s ktorými nechce robiť? Jednoducho nechce robiť. Sú to viceprezidenti, ktorí sa vždy menili. Vždy. Došiel minister vymenil prezidenta policajného zboru a ten si so sebou ťahal najbližších spolupracovníkov. To nebudú platiť tieto elementárne pravidlá? No tak potom to urobme tak, že ak hovoríte, že toto je jednoducho niečo, čo vám mimoriadne vadí, ja hovorím, že to je porušovanie základných pravidiel fungovania systému, keď toto označujete za pomstu, tak potom poďme odvolať všetkých predsedov výborov za opozíciu. Poďme vás odvolať. Ale počkajte, no do toho, vidíte, hovoríte, že do toho, nie že do toho. Do tohto stavu dostávate túto krajinu, že ju znemožňujete fungovanie orgánov tým, že si vymýšľate nezmysly. Ako môže byť viceprezident policajného zboru viceprezidentom policajného zboru, keď ho tam nikto nechce? Je namočený do všetkých špinavosti a on sa bude teraz chrániť. Ja som oznamovateľom korupcie, tak tam budem sedieť 5 alebo 6 rokov ďalších, napriek tomu, že bude mať iba stoličku a bude sa pozerať von z okna, či sneží alebo prší. Zahrávate si, tak ako si zahrávala predchádzajúca vláda, keď odmietla vymenovať predsedu Výboru pre ľudské práva a národnostné menšiny. Išlo o voľbu. A potom mi tu pripomína, neviem, toto povedal niektorá pani poslankyňa, oni nechodili na výbor. Áno, lebo sme povedali, že budeme obštruovať tento výbor, pretože ste nám to nezvolili predsedu opozičného, ktorý mal na základe dohôd právo na toto miesto. Tak buď platia nejaké dohody, alebo neplatia nejaké dohody. A viete, tieto pripomienky, prepáčte, pán predseda poslaneckého klubu, že v rámci dobrých vzťahov to nie je dobré rozhodnutie. A tu sú aké dobré vzťahy v tomto parlamente? To ste čo predvádzali v ostatnom období a čo predvádzate? Aké dobré vzťahy? Vy netušíte, čo sú dobré vzťahy, pokiaľ ide o politiku. Ja viem, čo sú dobré vzťahy. Vy o tom ani netušíte. Takže ak dovolíte, dámy a páni, vážený pán podpredseda, pán navrhovateľ, v tomto duchu sme sa postavili k vašemu návrhu a pripravili sme k nemu stanovisko, ktoré teraz v plnom znení prečítam, nie je dlhé. Ale prosím, veľmi opatrne narábajte so slovom pomsta. Veľmi opatrne. To, čo sa dialo za 3,5 roka. Nemáte predstavu. Nemáte ani len predstavu, ako sa ubližovalo ľuďom. Ja by som vám neželal, pán podpredseda, aby ste sedeli vo výkone väzby a vám úmyselne vymenia poštu. Teraz nehovorím, že máte výsť dobrý, ale že vám vymenia poštu. Ja vám neželám, aby sa stalo niekomu z vás, že sa blížia Vianoce a vy tam sedíte, neviete prečo,
A najskôr vám príde list od vedľajšieho spoluväzňa, ktorý vám napíše, že hoď si mašlu, podrež si ruku, obez sa, zabi sa, ty prasa. Ale od rodiny vám príde list po 6 týždňoch. Lebo presne vedeli, čo robia, samozrejme. Takže pozor na slovo pomsta, pozor. A preto sa naozaj veľmi teším a som rád, že sú tu ľudia, ktorí budú k tejto téme dnes vystupovať.